Zdravíme všetky hamburgerové deti. Vítame vás opäť v novom roku. Niektorí sme viac zarastení, niektorí sa udržiavajú aj počas lockdownu ako náš Robo, ale máme super tému. Počas covidovej pandémie sa rozbehli po celom svete také vynútené, nechcené experimenty na deťoch, kde niektoré školy sú otvorené, zatvorené, dejú sa všelijaké online vzdelávanie a podobne. No a vzniká okolo toho veľa obáv, že čo vlastne, aký to bude mať dlhodobý dopad na decka, hlavne teda ten fakt, že v krajinách ako je Slovensko už pomerne dosť dlho fyzicky nechodia do tej školy a učia sa tak všelijak ťarbovo cez internety. No a panuje škála názorov od toho, že to bude veľmi zlé, až po názory, ktoré budete počuť od Roba a ktoré nebudem dopredu prezrádzať, ale sú optimistické samozrejme. Tak Robo, trošku to popíš. Naši posluchači a diváci to určite vedia, aké máme názory, že väčšinou máme opačné názory, ako prezentujú rôzni mudrí analytici z štátnych think tankov. No ale situácia je taká, že teda deti, ty si povedal, že už dlho nechodia, ale tu možno, že ľudia, ktorí nemajú deti, tak nevedia, že áno, druhý stupeň a stredné školy boli aj tento pol rok keby zatvorené a učili sa cez internet, ale prvý stupeň, ktorý je jeden z tých najdôležitejších, tak ten fungoval nome prezenčne, hej, že tam deti vlastne celého pol roka chodili, až teraz vlastne nenastúpili na druhý pol rok. Takže budeme sa hlavne keby baviť o tom povedzme, druhom stupni a o stredných školách. No a situácia je taká, že áno, ešte vlastne počas tej prvej vlny analytik na útvare hodnoty za peniaze vlastne spracoval takú analýzku, kde vypočítal, koľko nás bude stáť to, že deti nechodia do školy, ale učia sa doma cez internet. No on nepovedal, že koľko nás to bude stáť, ale ak sa nemýlim, tá metodika konkrétne bola, že o koľko budú mať menšie platy, nie? Tie deti, ktoré nechodia do školy. On sa to samozrejme to potom dorátal, že keď vieš, koľko budú mať nižšie platy detí, tak vieš, koľko klesne HDP a vieš, o koľko napríklad štát vyberie menej na daniach a odvodoch. Už takéto čísla tam presne boli. A aby som povedal, že približne o čom sa bavíme, tak oni tam rátali s tým, že nejaké HDP by malo klesnúť kvôli tomu, že deti nechodia do škôl, o 0,4 až 1,4 miliardy eur. A keď sa pozrieme na nejaké zárobky samotných detí, tak kvôli tejto pandémii, že vtedy teda toho pol roka nechodili vlastne ani tie najmenšie deti do škôl, tak mali by stratiť okolo 3-4 tisíc eur zo svojho celoživotného zárobku. No a to mne to príde také akože priamočiare, lebo však mami hovoria svojim deťom alebo svojim dospelým deťom, keby si sa lepšie učil, tak si mohol byť analytik a mohol si pekne zarábať a dobre si žiť, miesto toho tu vykladaš kamiony. Tak prečo si myslíš, že to nie je úplne korektný výpočet? No ten výpočet pozostával z takých dvoch dôležitých krokov. Najprv sa pozreli, alebo to aj vieme, že keď deti chodia do školy, tak sa tam niečo učia, a následne sú lepšie v rôznych testoch. A tieto testy majú merať niečo, čo sa nazýva nejaké rozumové alebo kognitívne schopnosti. Takže to je prvé taký strmienok v tej argumentačnej reťazi, že vlastne deti sa v škole naučia, urobia lepšie testy a lepšie testy znamenajú lepšie kognitívne schopnosti. A potom je asi druhá skupina štúdií, druhá skupina nejakých výpočtov, ktoré hovoria o tom, že keď sa pozrieme na trh práce, tak tam ľudia, ktorí majú vyššie kognitívne schopnosti alebo rozumové schopnosti, tak zarábajú viacej. No a keď si toto akoby spojíme, tak dostaneme, že ak deti budú chodiť menej do školy, budú horšie vyplňať testy, tým pádom majú horšie kognitívne schopnosti a tým pádom v dospelosti budú menej zarábať. Toto je akoby tá základný spôsob, ako sa vôbec dopočítali k tým číslam. No a oni mali nejaké príklady zo života, nie? Že či kde zobrali podklady na tie čísla? No tak tie čísla to akože máš v tých štúdiách, ktoré ukazujú, že deti, ktoré viem, nechodili do školy teraz z nejakého dôvodu mesiac alebo vynechali, tak potom im klesli výsledky v testovaní o toľko to.
Proste mali ten... nejaké historické príklady, nie? Že niekoho, ja neviem, to... zatopilo, tak nemohli mesiac chodiť do školy, lebo bola povodeň deň alebo čo. A potom sa na tom urobila štúdia a zistili, že aha, tie detičky, ktoré tam neviem čo, tak to malo na nich dopad taký, hej? Jasne, jasne. No a potom v tej dospolosti to už je tiež jednoduché, tam sa akoby pozrieš na trh práce a vidíš, že kto akoby koľko zarába. Hľadaš vlastne nejakú koreláciu medzi tým, že aké ten človek má, ono sa to najčastejšie merá pri dospelých ľudí v IQ, hej, že aké má IQ, aký má inteligenčný kvocient, koľko následne zarába na trhu. No ale akože, aby som sa dostal k tej mojej kritike, tak ona v zásade pozostáva z toho, že každý tento krok má podľa mňa nejaké problémy a už ten úplne ten prvotný samotný predpoklad, že tým, že deti v škole vzdelávame, tak automaticky im zvyšujeme tie kognitívne rozumové schopnosti, ktoré sú kľúčové pre následne dobré zamestnanie, je tak trošku postavený na kamenných, na takých kamenných, na hlinených nohách. Preriekol teraz. Na hlinených nohách, lebo to, že vzdelávanie zvyšuje to, koľko dieťa následne dosiahne v testovaní, neznamená, že zvyšujú sa aj tie kognitívne schopnosti. Hej? Lebo učením sa aj deti učia lepšie zvládať testy, lepšie vyplňať testy a takýmto spôsobom následne môžu byť tie testy nafúknuté bez toho, aby zvýšili tú podkladovú inteligenciu. A teraz toto nie je iba nejaká taká moja hypotéza, ale na toto sa robia štúdie, že naozaj keby opakované testovanie alebo to, ako vyzerá vôbec vzdelávanie v škole, pozrieme sa, ako vyzerá vzdelávanie v škole, tak tam sa v zásade deti učia, aby zvládali potom nejaké písomky, nejaké testy, aby zvládali nejaké testovanie, u nás sa to volá testovanie 5, testovanie 9, potom maturity. Takže to vzdelávanie keby pripravuje na tie testy a následne zvyšuje to, koľko dosiahnu v testoch. Takže to je prvá časť to argumentu je problematická, že to, že vidíme, že škola zvyšuje kvalitu alebo výsledok v testovaní, neznamená, že zvyšuje kognitívne schopnosti. Čiže preukázalo sa, že áno, deti, ktoré nechodia do školy, majú horšie písomky, ale z toho nemôžeme ešte vyvodzovať, že ten, kto má horšie písomky, tak sa horšie uplatní v živote. Presne. Ale keby sme aj toto predpokladali, že dobre, že tá škola keby aj nejakým spôsobom dokáže zvýšiť tie kognitívne schopnosti, tak na to sú zase x ďalších štúdií alebo x ďalších experimentov, kde sa snažili, povedzme, nejakým deťom, ktoré sú z nejakého nevyhodeného prostredia alebo ktoré majú nejaké problémy alebo sú iba na obyčajnej škole, zaviesť nejakú intervenciu, že dali tam, neviem, napríklad super extra kvalitných učiteľov, zlepšili vyučovací proces, predĺžili to, koľko vlastne dieťa tráví v škole, ako často sa musí vyučovať niektoré veci, urobili takúto intervenciu a odmerali, že áno, táto intervencia zlepšila výsledky testovania a boli akoby spokojní. Ale následne sa takéto štúdie merajú aj po rokoch, 3, 4, 5 a existuje konsenzus a veľká časť z nich odhalila to, že následne v tých rokoch veľmi rýchlo klesá tá pridaná hodnota tej intervencie. Teda inými slovami, my dokážeme akoby nafúknuť to testovanie tých detí, že sú odrazu lepšie v tom, ale toto veľmi časom veľmi rýchlo klesá. A to klesá aj pri kvalitných učiteľoch, to klesá pri všetkých možných druhoch intervencií. Ty si tam mal takú krásnu metaforu. Už jak si povedal tie hlinené nohy a furt rozmýšľal nad tými hlinenými nohami, jak s nimi niekto robí drepy, ale ty si tam mal inú metaforu, kde si vlastne hovoril, že zatiaľ čo niektoré tie pesimistické odhady predpokladajú, že dieťa je nejaká plastelína, že v tej škole proste sa to pekne vytvaruje a keď má pekný tvar, tak sa mu potom ďalej darí. A ty skôr hovoríš, že ten prípad, že deti sú bližšie ku gume, že síce ty ich v tej škole nejak zmačkneš do nejakého tvaru, ale ak ich z tej školy vypustíš, tak tá guma pomerne rýchlo sa vráti plus minus do nejakého pôvodného tvaru. Presne, presne. A toto keby zažívajú aj učitelia podľa mňa každý rok, keď sa deti vrátia z veľkých prázdnych, dvojmesačným, tak vidia, že veľa toho zabudli a musia to znova opakovať a aj tie samotné dvojmesačné prázdniny tým pádom by spôsobovali nejaké straty, hej? Keby sme chceli teraz zvýšiť HDP na Slovensku, tak by sme mali asi zrušiť dvojmesačné prázdniny a týmto by sme vystrelili aj príjmy detí, HDP a daňové príjmy vysoko, vysoko hore. Čiže prázdniny a štátne sviatky poškodzujú HDP nielen tým, že ľudia nerobia, ale že deti sa neučia
a v budúcnosti menej zarábajú. Ale to teda nie je tvoje tvrdenie, ale to je také logické predloženie toho, čo tvrdia tieto pesimistické predpoklady, ktoré sme spomínali na začiatku. Ale ja teraz začnem do teba trošku rýpať. Ja z toho, čo som od teba počul, čítal, teda predpokladám, že ty máš dosť taký akože preddeterministický prístup, že to, ako úspešní ľudia budú v živote, je do značnej miery dané od ich narodenia. Nie, dobre to vnímam. A že nie je veľký priestor na to ich zmeniť. To, nemyslím si, že je to dané od narodenia, že ako človek dopadne vo svojom živote. Ale keď sa rozprávame o takých tých, nazval by som to, charakteristikách človeka, nejakých psychologických vlastnostiach alebo niečo, čo sa nazýva inteligencia, tak toto je do značnej miery akoby ovplyvňované dedičnosťou, teda tým, čo, tým, že to získame vlastne pri narodení v génoch. A to akoby není iba nejaký môj názor, ale dnes už existuje výskumný odbor, ktorý funguje 4 dekády a volá sa behaviorálna genetika. A oni robia mnohé štúdie, kde sa snažili akoby práve odhaliť to, do akej miery človeka formuje nazvime to, že výchova, nejaký nurture, versus príroda, nature. To je taká klasická otázka, ktorá tu bola odjak živa, že či dokážeme výchovou zmeniť to, čo z tých detí vyrastie a aké budú povedzme inteligentné, alebo aké budú mať následne kariéru, koľko budú zarábať a podobne. No a dnes, aj napriek tomu, že stále tieto vedomosti a závery nie sú rozšírené medzi ľuďmi, tak už dnes vieme pomerne dobre, že aký je ten záver. A ten záver je taký, že do veľkej miery človek je ovplyvňovaný práve tými génami. Hej, že, existuje jedna super knižka, ktorú napísal náš obľúbený ekonom, sa volá Brian Kaplan, ktorého sme tu už spomínali asi 6 alebo 7 krát. Tá knižka sa volá Selfish Reason to Have More Kids, ako nejaké sebecké dôvody mať viac detí. A on v nej robí dobrý rešerš touto literatúrou, kde ukazuje, že rodičia častokrát veľmi nadhodnocujú svoj vplyv na budúcnosť detí a snažia sa s nimi nejaké špeciálne hry hrať kognitívne, snažia sa nejakých od malička všetko vzdelávať, učiť, aby z nich vyrástli super inteligentní ľudia a posielajú na všetky krúžky a neviem, čo s nimi všetko riešia. A on ukazuje v tej knižke, že toto je do veľkej miery akoby zbytočne a zbytočne sa tí rodičia stresujú a vynakladajú veľké náklady, aj časové, aj nejaké emočné, na to, aby to dieťa natiahli ako tú gumu a ona sa naspäť akoby vráti do toho svojho nejakého dedičného potenciálu. A toto hovorím, toto ukazujú všetky tie štúdie, že s tým, ako to dieťa rastie, ako sa stáva dospelé, niekde keď má nejakých 14, 15, 16 rokov, dostáva sa do puberty, tak práve tam začínajú hrať veľmi silnú rolu práve tie geny. A aj keď ste to dieťa dokázali akoby v tej škole trošku akoby natiahnuť, tak ono sa vráti k tomu svojmu potenciálu. A aby som povedal nejaké čísla, tak tie štúdie behaviorálnej genetiky hovoria o tom, že keď je človek dospelý, tak v zásade nejakých 60, 70 až 80% jeho inteligencie je dané práve nejakými rodinnými predispozíciami, ktoré nemajú moc spoločné s tým, ako sa vzdelával, koľko sa vzdelával dekády dozadu. Že nemá to spoločné s tým, že či počúval na slovenčine a matematike, ale skôr je to dané tými vrodenými vlastnosťami. A toto je vlastne to druhé spojúko v tej argumentačnej reťazi analytikov, ktorí sa pozerajú práve na to, že aký je súvis medzi kognitívnymi schopnosťami dospelých ľudí a ich platmi. A toto nejakým spôsobom prepojili s školstvom a s deťmi. Čo teda podľa mňa je dosť chabý predpoklad. No ale zase, podľa mňa, ty si to trošku zjednodušil a zredukoval a ja neviem, či mám pocit, že ten vplyv genetiky je tak dramatický, lebo jasné, pokiaľ niekto, akože nevyrobíš asi výchovou Mozarta z niekoho, kto skôr má byť proste fotbalistom, to je jasné, ale podľa mňa z toho prostredia môžu vychádzať akože možno na prvý pohľad relatívne malé podnety, ale ktoré môžu mať dramatický vplyv na to, ako tie deti dopadnú. A napríklad povedzme, že na to, aby si bol sériový vrah, tak akože asi musíš mať nejaké genetické predispozície, ale keďže to je moja obľúbená téma a veľa o nich čítam, tak v podstate pri každým z nich máš, že
tam mali v detstve nejaké problematickú udalosť. Proste väčšinou to bola nejaká rodina, ktorá ako ich týrala, alebo proste mali tam takéto konflikty, že ty v podstate častokrát to môže byť veľmi malý zásah z okolia, rozdiel plus alebo mínus, ktorý ale dramatickým spôsobom zmení to, či z teba sa proste stane sériový vrah, alebo budeš len Lojzo v továrni, ktorý má rád horory, ale proste nikdy sa nepreklopíš na tú druhú stranu. A to je podľa mňa, aspoň čo ja mám zatiaľ z toho, čo ty si povedal a napísal, pocit, že ako keby si zanedbával tú otázku toho, tej, nielen toho učenia v škole, ale celého toho networku a tých interakcií, ktoré s chodením do školy prichádzajú. Že proste ty tam niečo musíš robiť, musíš vnímať nejaké príkazy, musíš ich buď plniť, alebo hľadaš teda nejaké cesty, ako ich obísť, interaguješ so spolužiakmi a že je to proste ako keby významná časť života, aj keď sa pozriem dozadu, tak koľko proste zážitkov mojich a podobne pochádza zo školy, koľko dnešných kontaktov pochádza zo školy a podobne. A ty keď zrazu ako toto utneš, tak toto môže mať významný vplyv na to, ako tí ľudia potom následne fungujú, nie? No, tak tu musím prvé povedať, že toto, čo ja hovorím, to nemá byť nejaká obhajoba, že poďme zrušiť všetky školy a deti by mali doma sedieť zatvorené. To nie, hej. To ja iba hovorím, že ak sa takéto niečo na chvíľku stane, tak pravdepodobne z toho nebude nejaká katastrofa, ktorá je popísaná v tých analytických článkoch, kde presne vyčistili, o koľko prídu na mzdách a o koľko prídu na HDP. Hej. Takže ja sa skôr zameriavam na túto stranu tej kritiky. Keď si ty hovoril o tom, že tí vrahovia majú vždycky spoločne nejaký moment v svojom detstve alebo v histórii, že sa im niečo zle stalo a potom sa prepol v hlave. Toto môže byť do veľkej miery pravda a ono takéto štúdie by to zasať ani nemohli nejak zachytiť, lebo sú to také akože javy, ktoré sa nedejú často, za prvé. A za druhé, tieto štúdie vždy predpokladajú, alebo oni sa väčšinou zameriavajú na adoptované deti, povedzme jednovaječných alebo dvojvaječných dvojčiek. A tieto adoptované deti idú v zásade vždy do nejakých normálnych medianových rodín, kde nezažívajú žiadne horory, nie sú vychovávané v pivnici a netrpia žiadnymi veľkými problémami. Takže tým chcem povedať, že oni iba hovoria o tom, že keby ten marginálny vplyv tých rodičov a to niečo, čo sa nazýva inak v tejto vede sa to nazýva, že zdieľadné prostredie, shared environment. A tam patrí aj škola. Takže to, čo keby tie deti zažívajú nejak spoločne, tak to nemá veľký vplyv na to, ako dopadnú. Ale potom existuje niečo, čo sa volá, že nezdielané prostredie. A to je práve priestor pre všetky také tie náhody, pretože to dieťa, neviem, dostane nejakú chorobu, alebo ho niečo zrazí, alebo niečo zažije, niečo extra. A to môže mať nejaký vplyv na tú jeho budúcnosť. A preto tie gény akoby nevysvetľujú 100% toho, že aký ten človek bude mať inteligenciu, alebo ako nakoniec dopadne. Ale ukazuje sa, že napríklad tá výchova a tá škola má veľmi malý vplyv. A teraz toto nehovoríme tie štúdie o genetike, ale existuje množstvo kopov ďalších veľmi zaujímavých štúdií, poviem jeden príklad. Keď sa robia príjmačky na povedzme, stredné a vysoké školy, tak častokrát sa tam dostane iba malý výsek detí. Ale máme deti, ktoré sa tam dostali veľmi tesne a máme deti, ktoré sa na tie vysoké školy nedostali tesne. A potom robia veci to, že porovnávajú, aký je životný príbeh týchto dvoch typov detí, medzi ktorými je rozdiel predovšetkým v tom, že jeden sa dostal na tú super školu, druhý nie. A oni zase dopadajú veľmi podobne, že nenájdeš tam veľký rozdiel. Takže tuto je taká ďalšia ukážka toho, že tá škola, aj keď je akože nejaká super kvalitná, to dieťa sa tam nedostane, tak nehrá až takú rolu. Potom sú štúdie, kde ukazujú, že lotériou vyberajú deti do rôznych škôl, lebo sú to super kvalitné školy, sú to verejné školy, teda nemôže sa tam dieťa dostať tým, že zaplatí, ale losujú sa tam deti. A potom porovnávajú, ako dopadli tie deti, ktoré náhodou boli vylosované a tie, ktoré neboli vylosované. A tam znova sa ukazuje, že neexistuje nejaký veľmi výrazný vplyv alebo rozdiel v kariérach a v životoch týchto detí. Takže ono keby neexistujú iba tieto genetické štúdie, ale množstvo ďalších doplnkových štúdií, ktoré to potvrdzujú. Ďalšia moja obľúbená štúdia, ktorá trvala dekády a kde porovnávali to, ako rodičia vychovávajú deti. Táto štúdia sa uskutočnila v Amerike, bola to jedna z najväčších štúdií. A tam ukázali, že nehralo rolu to, čo rodičia robili pre tie deti. Oni tam akože do podrobnosti skúmali, či im čítali rozprávky, ako sa s nimi hrali, ako sa im venovali, koľko hodín. Ale skôr rozhodovalo to, akí tí rodičia boli.
napríklad, koľko mali doma kníh. Hej? To akože nie je niečo, že to, aký je počet kníh, to nejak ovplyvní to dieťa, ale počet kníh v domácnosti veľmi silno koreluje s tým, aká tá rodina má nejaké socioekonomické zázemie, aké sú tí rodičia, aký majú, povedzme, oni inteligenciu a akú majú oni kariéru. Teda skôr rozhoduje to, aké sú tí rodičia, než to, čo tí rodičia robia. A hovorím, takýto akéby dôkazov alebo nejakých takýchto štúdií z rôznych oblastí, všetky miera tým akože podobným smerom, že prosím vás, nerobme zo školy nejaký zázračnú inštitúciu, ktorá z detí vychová neviem čo. A jednoducho je to dôležitá vec, kde tie deti sa akože majú cítiť dobre, kde sa, ako ty povedal, má byť nejaký networking, kde majú získať priateľov, zažiť nejaké zaujímavé veci. Možno, že objaviť nejaké veci, ktoré ich bavia vôbec. Že tá škola by mala nejak otvárať možnosti, že čo všetko sa dá študovať, čo všetko sa dá robiť. Ale nemá to byť nejaký akoby nejaký stroj, kde do tých detí akoby naprogramujeme, že im zvýšime inteligenciu a teraz budú mudrejší a keď tam nebudú chodiť, tak všetci tu budú mať nižšie kognitívne schopnosti a preto bude mať ekonomika nižšie HDP. Ja pripomeniem, že my sme k tomuto mali diel, kde sme sa venovali tomu, akú úlohu má vlastne signalizačná funkcia školy. To znamená presne. Že mám papier zo školy, tak potom ovplyvní alebo neovplyvní moju kariéru. I keď v tomto prípade to asi nie je úplne aplikovateľné, keďže doma sú všetci aj z tých lepších škôl, aj z tých horších škôl. A možno dokonca vlastne majú výhodu aj tí, ktorí do školy nechodia, najmä čo sa týka, neviem, vysokej školy a podobne, lebo proste do práce chodia, takže tie pracovné skúsenosti získavajú, zatiaľ čo tí študenti tak trošku zahnívajú doma a nič sa s nimi nedeje, okrem teda tých, ktorí nejak aktívnejšie k tomu pristúpili. No ale vlastne záver, ja už si nepamätám, aký záver mali tí analytici, na ktorých si vlastne reagoval. Predpokladám, že ich záver bol niečo v štýle rýchlo, nejakým spôsobom musíme nájsť teraz spôsob, ako vrátiť tie deti do škôl. No je to niečo, s čím by si súhlasil, alebo vlastne aký je tvoj záver vzhľadom k súčasnej situácii? Chcel som akorát povedať, že ja aj v tom mojom článku, o ktorom teraz rozprávame, ja začínam s tým, že ja súhlasím do veľkej miery so záverom a odporúčaním, ktoré dávajú títo analytici, že vlastne malo by sa deti vrátiť do škôl, malo by to im byť umožnené za predpokladu, že s tým súhlasia tí rodičia, že sa cítia, že to je pre nich bezpečné a za predpokladu, že s tým súhlasia školy, učitelia a samosprávy, ktorí zodpovedajú za tieto školy, že dokážu zabezpečiť nejaké bezpečné prostredie a že sa tam nebude šíriť nejaký vírus. Toto rozhodnutie by som nejak nechcel teraz tvrdiť, že má sa to robiť takto alebo takto. Iba chcem hovoriť o tom, alebo som tam písal o tom, že netvárme sa, alebo nepanikárme, že keď teraz tie školy sú zatvorené, takže to bude nejaká extrémne veľká katastrofa. Ja som ešte rozmýšľal, že keď si ty rozprával, tak ešte som chcel spomenúť ešte jednu knihu alebo jeden set argumentov. Marxistickú určite. Tú marxistickú, lebo o tom som práve dočítal. Ja tu mám tú knižku. Ona sa volá The Cult of Smart. Je to vlastne, a nevidno to, lebo máme vypnuté pozadie. Je to vlastne marxistický autor, ktorý píše o vzdelávaní a on v zásade používa práve tieto argumenty o tom, že aj tí marxisti, ľavičari by si mali priznať, že áno, kognitívne schopnosti a inteligencia je do určitej miery a do značnej miery vrodená a že tie školy s tým až tak veľa nenarobia. A on z tej svojej marxistickej pozície robí závery, že teda mal by to byť dôvod, prečo potrebujeme viacej prerozdeľovať bohatstvo a prečo potrebujeme viacej zdaňovať. Ale je to pekná ukážka toho, že o tomto nerozprávajú iba nejakí, neviem, libertariáni, alebo nerozprávajú o tom iba nejakí skeptici voči škole, ale rozprávajú o tom už aj ľavicoví autori a dokonca marxisti. Už existujú aj dve štúdie, ktoré sa pozreli na to, aký dlhodobý dopad na deti a následne dospelých mali zatvorené školy. Jedna je z Nemecka, kde v 60. rokoch zrušili alebo skrátili vyučovanie 2x po 13 týždňov a následne o dekady neskôr odsledovali na deťoch, že aké to mali dopady na to, koľko zarábali, aké mali zamestnanie a koľko mali odpracovaných hodín a nenašli žiadny vplyv na tieto faktory, aj keď na druhú stranu našli vplyv na to, koľko tie deti následne prepadali v školách, aké mali výsledky v testovaniach, spomínaných testovaniach, a aké ukončili vzdelanie. Takže toto je taká pekná ukážka toho, že tie zatvorené školy môžu mať nejaký vplyv na to, aké výsledky budú mať deti v školách,
ale už nemali vplyv na to, aké mali dospelí ľudia výsledky na trhu práce. A v zásade podobná štúdia sa objavila, myslím, že pred 2 týždňami, ktorá sa pozerala na pandémiu z 1918. A kde podobne ukázali, že tiež sa vtedy zatvárali školy v Spojených štátoch amerických v rôznych mestách a pozerali sa na tie deti o 20 rokov neskôr, keď bolo sčítanie obyvateľstva, vysledovali ich a znova odhalili rovnako, že tie deti, ktoré boli v zatvorených školách alebo nemohli chodiť do zatvorených škôl, tak nakoniec dopadli plus minus podobne ako tie deti, ktorým školu nezatvorili a mohli v tej škole pokračovať. Čiže nemalo to žiadny vplyv na to, koľko zarábajú, koľko majú odpracovaných hodín, akí sú zamestnaní alebo nezamestnaní. Každopádne téma super. Možno do budúcna by sme skúsili niekoho k tejto téme prizvať, nech sa stále o školstve nebavíme len my. Tak prípadne dajte do komentárov nejaké tipy, že koho by sme mohli osloviť, koho považujete za autoritu v školstve slovenskom a koho by Robo mohol konfrontovať so svojimi názormi a dať si riadny battle. A hlavne nezabudnite to poslať všetkým kamarátom, nezabudnite to zdieľať, nezabudnite lajkovať a subscribovať na všetkých platformách. Díky a čaute. Čau.